Exkluzívne vám ponúkame na predaj rodinný dom v Topolčanoch, časti Veľké Bedzany. Novostavba rodinného domu bola skolaudovaná v roku 2022 a rozprestiera sa na slnečnom pozemku s rozlohou 489 m2. Dispozične pozostáva zo vstupnej chodby, samostatnej toalety, technickej miestnosti, priestrannej kuchyne prepojenej s obývačkou, kúpeľne s vaňou a sprchovým kútom a 3 ďalších izieb, aktuálne využívaných ako spálňa, detská izba a pracovňa. Nehnuteľnosť sa nachádza v pokojnej časti Slepej ulice a je vhodná pre rodinu, ktorá hľadá pokojné bývanie s dobrou dostupnosťou do mesta.